nové začiatky, rôzne začiatky v rôznych oblastiach života väčšinou neprichádzajú v množstve ľudí okolo nás. To si potom môžeme dopriať tiež, samozrejme je to krásne, ale tie nové začiatky začínajú práve tým, že človek dokáže tráviť čas len so sebou a vtedy vychádzajú tie rôzne pocity, tie rôzne tlaky, tie rôzne emócie, ktoré nás aj trápia, trošku ich viac vidíme. Pretože v týchto chvíľach, keď si to doprajeme, len takto byť, len tak tam to všetko uvidíme, ucítime. Zvyčajne nás v hlave všetko možné proste tak blokuje alebo trápi, že to ešte by som mal ešte rýchlo uvariť alebo ešte rýchlo dajme tomu, čo ja viem, čo poupratovať kuchyňu, áno, to všetko asi je treba, ale človek to robí úplne s inou energiou, keď si dopraje tú chvíľu len takto sám, si tak trošku v hlave prehodiť to, čo všetko už tam by možno nemuselo byť a ako to urobiť inak trošku znova sa vôbec nad tým ako keby zamyslieť, lebo v tom prúde myšlienok s tými ľuďmi proste sa rieši niečo iné. Potom človek časom vie pozorovať sám seba aj medzi množstvom ľudí, ale zo začiatku sú tieto chvíle priam potrebné. A je tam zrazu ostáva také ticho a to prázdno a ten začiatok a potom z toho nejakým spôsobom prichádza aj radosť, aj spokojnosť, pretože inak zvyčajne sa to v nás len kopí, tlačí a z toho vzniká práve ten nepokoj a časom vlastne aj tie úzkosti alebo depresia, alebo ako to ľudia všelijako možno nazývajú. Na takéto obdobia, kedy vlastne človek trávi sám so sebou, si ja zvyčajne miešam sama také nejaké podporné oleje, pretože tá príroda, keď sa človek len pozrie okolo seba a v nej kráča, tak sa cíti proste inak. To všetci asi vieme, že je tam taký pokojnejší, ako keby taký rozmasírovanejší. Lebo tá príroda má takú nejakú svoju určitú energiu, takú svoju určitú vibráciu nejakej čistoty, a kto možno nerozumie trošku tomu slovu, že čo to tá vibrácia asi je, tak je to vlastne veľmi jednoduché. Také nízke vibrácie zvyčajne bývajú taký ten strach, alebo hnev, alebo pýcha. No a tá príroda má naopak veľmi vysokú vibráciu a práve preto ma baví miešať tie oleje. Okrem toho, že naozaj krásne voňajú a sú veľmi prospešné teda pre tú kožu, tak okrem toho oni sú tak vysoko vibračné, že človeka vedia krásne harmonizovať už len tým nadýchnutím. A ja na takéto chvíle, takej podpornej chvíle toho, že som sama so sebou, aby mi tie myšlienky prichádzali, alebo tie pocity, ako by to v živote som mohla mať, alebo naopak, čo už v tom živote už nie je úplne také, že kde sa ešte klamem, že čo by som už ako keby nepotrebovala, si miešam tieto oleje. A robím to veľmi jednoducho tak, že jednoducho teraz na takéto obdobie, keď má človek pocit, že by už aj začal, ale ešte nevie ako, ešte má strach, ale už ho niekde niečo tlačí, že už by niečo mal zmeniť v tom živote, tak na takéto obdobie je veľmi podporný olejček sama so sebou, kde je zmes proste krásnych kvetín, ako je rúžový lotos, ktorý vyrastá z bahna. Alebo je to ilang ilang a jazmín, taká podpora vo vnútri, také ako keby ste dostali rúže od niekoho, hej, takej tej energie, tej krásy, takej tej ženskej krásy a do toho sú tam rôzne citrusy, ktoré dodávajú zase takú tú čerstvosť, radosť zo života. No a meta na také osvieženie a taký nový štart. Takže to je zmes plus vrbovým olejom, ktorú je to veľmi jednoduché. Natieram si ešte na také vlhké telo v kúpeľni zo pár strekov s tým, že je to najskôr dobre navoňať, v dlaniach navoňať. Tedy tam dochádza práve k tomu, že ten mozog na to reaguje automaticky. Cez ten čuch sa to dostáva do mozgu a krásne sa to dostáva do ostatných buniek tela, takže človek sa až tak naozaj cíti ako po tej masáži, ako keby taký rozmasírovaný. No a do toho si robím s gvášou, takou masážnou pomôckou, ale v podstate hocičo, čo máte doma, že si ešte rozmasírujem to telo a fakt sa proste
tým uvoľňujú naozaj tie emócie, tie pocity, niekomu naozaj tečú tie slzy. Niekto sa len cíti tak, ako keby sa mu tá lymfa začala hýbať. Do toho ten voňavý efekt toho, tých prírodných esencií, ktoré donášajú alebo prinášajú ten nový pocit a vedia trošku rozpúšťať v nás takú tú negativitu a takéto zatrhnutie, také tie uzly, ktoré v sebe máme a nevieme sa vôbec z nich pohnúť. Taký sme celý nieký dozauzlovaní, tak už len tým, že si človek venuje tú pozornosť, že už tomu ten človek tú pozornosť vôbec dá, že pôjde do tej sprchy, napríklad sa už rozhodne aj napríklad pre ten olej, už si ho len navonia a ešte si svojimi rukami alebo nejakými masážnymi pomockami rozmasíruje potom to telo, to má ďaleko väčší efekt ako len nejaké osprchovanie a ísť spať. Už tá chvíľa sama so sebou je veľmi veľa a tam môžete sledovať, čo vám tam vlastne chodí v tej hlave. A zo začiatku to treba len pozorovať, čo je príjemné, čo je nepríjemné, čo je prospešné, čo je neprospešné a časom človek začne mať znova iné pocity, príde mu iný nápad a tak toto vlastne začína. Tak zatiaľ len toľko a postupne poviem aj viac. Ahojte.